Dobrý deň, zdraví vás úspornažiarovka.sk, tentokrát s predstavovaním už predstavených produktov, ale predsa len niečo na pridatie. V predchádzajúcich videách sme si predstavovali 10-kanálový rádiový ovládač a jednokanálový mini rádiový ovládač. Spomínal som, že sú kompatibilné. Takže rád by som vám ukázal jednu praktickú ukážku, ako sú kompatibilné a ako by sa dali využiť, párovať a v podstate kombinovať tak, aby splnili účel pri vašom osvetlení, či už bodových žiaroviek, alebo LED pasov, alebo kombináciou. V prvom rade si musíme napárovať jednotlivé pásiky. Tento si dáme na jednotku, tento si dáme na dvojku, takže ich máme pod kontrolou. A čo teraz môžeme urobiť, je sa rozhodnúť, že okrem toho, že budeme mať jednotku a dvojku na 10-kanálovom ovládači, tak napríklad ovládač 2 budeme ešte nezávislo ovládať aj s týmto. To sa robí takto. Presne takisto to napárujeme. Takže ja keď ho zapnem tu, tak ho viem vypnúť a stmievať zase na diaľkovom ovládači. Je to veľmi jednoduché, funkčné. Niekedy sa stane, že diaľkový ovládač je na jednom mieste, používa niekto iný, ale vy stále môžete mať šuflíku alebo v zálohe tento mini ovládač pre prípad, že naozaj chcete danú žiarovku, LED pás alebo podsvietenie obrazu, poličky alebo iné veci ovládať nezávisle. Samozrejme dá sa to urobiť ešte prekombinovanejšie. Môžeme vyskúšať takú vec, že teraz odpárujeme obidva pásy. Obidva nám preblikli. Odpárovali sme aj ovládač. Teraz môžeme urobiť takú vec, že jednotku si napárujeme na jednotku, dvojku sem. Máme dva pásy nezávislé. A rozhodneme sa, že týmto ovládačom budeme ovládať týmto jedným budeme ovládať obidva kanály. Párovanie, stlačím obidva naraz. A ešte raz obidva naraz a diaľkový. Nič. Ešte raz obidva naraz a diaľkový. Teraz som ho stlačil. Vypli sme. Takže ovládame jednotku, ovládame dvojku. A ešte raz. Teraz sme to trošku zamixovali a v podstate sme v bode, kedy ovládame jednotku a dvojku a obidva pásy vieme zapnúť týmto. Alebo vypneme jeden pás a ako keby prepneme na druhý obvod. Zase vypneme prvý obvod, zapneme. Samozrejme všetko toto sa dá aj stmievať, keď to zapíname, vypíname. Teraz stlmíme obidva pásy. Vypneme, zapneme, ale my sa môžeme rozhodnúť, že dvojku si vyťahneme viac. Tak to len taká krátka aplikácia a možno použite, možno vám napadne nejaký špeciálny účel, kde by sa to dalo využiť. Každopádne sú kompatibilné, môžete to využívať aj s viacerými príjimačmi. Veľa zdaru. Pekný deň prajem, dovidenia.